prvom rade je to kampaň bezplatný produkt pre vašich zákazníkov a systém je taký, že od 1. dnes máme 6., takže máme ešte zo pár dní do 15. júla, červenca, dúfam. Áno. Každý zákazník, či je to starý alebo nový, teda už existujúci alebo nový, ak si urobí akékoľvek predplatné, alebo si kúpi predplatenú sadu, alebo si kúpi nejakú sadu, ktorá sa volá, že Premier, tak má automaticky k tomuto nákupu Skin Serum zdarma. Toto Skin Serum je v hodnote 118 eur, ale vlastne tá prémiová cena je 59 eur a je to, ako som vravela, 50 ml. Tu je len taký príklad, že napríklad, lebo dosť teraz hovoríme aj o tých nových produktoch It Works, ak si niekto kúpi takúto sadu, to znamená buď tú sadu kofeínovú alebo bezkofeínovú, tieto sa nazývajú tiež ako Premier sady, tak k takejto sade má Skin Serum zdarma. A druhou kampaňou, ktorá platí od 1. júla do 31. augusta 2026, je akcia na produkty It Works a volá sa to, že Buy One Get One. A znamená to nasledovné: na všetky produkty, možno, že tu, ale áno, na všetky produkty, ktoré tu mám, niektoré mi úplne nevyšlo ukázať, ale v podstate tie, ktoré sú v predplatnom, asi najobľúbenejšie sú tie gummies, tí gumici, tak keď si urobí teraz zákazník predplatné, tak v tej prvej objednávke štandardne dostáva dva produkty. Počas leta, ak si urobí takéto predplatné, tak v tej prvej objednávke dostane 3 produkty. Samozrejme, ak to stihne ešte do 15. júla, ak je to produkt, kde dva produkty stoja minimálne 70 eur, myslím, že sú tu nejaké dva, ktoré sú pod tých 70 eur, tak na tieto neplatí, ale na všetky, ktoré sú nad 70 eur, tak platí ešte aj Skin Serum, čiže tu sú vlastne až dve akcie. No a aby sme si trošku občerstvili informácie o Skinsere, je tu určite veľa nových ľudí, ktorí vlastne vôbec tento produkt nepoznajú, tak poďme sa pozrieť naozaj tak telegraficky, ale možno aj trošku viac do hĺbky, na čo to Skin Serum je. Takže je to 24-hodinová starostlivosť o tvár a krk, hydratuje a vyhladzuje pokožku, zlepšuje pružnosť a pevnosť, redukuje jemné línie a vzhľad hĺbších vrások, zároveň zmierňuje viditeľnosť porov, čo trápi napríklad veľa žien, a takisto pomáha chrániť pokožku pred predčasným starnutím. To znamená, používa sa to ako anti-aging. Tu by som ale chcela povedať, že je to trošičku zavádzajúce, pretože toto sérum môžete použiť na celú tvár a môžete použiť aj vtedy, ak máte nejaký kožný problém, ktorý vám spôsobil buď nejaký hmyz, čiže nejaké poštipnutie, alebo ste si ho spôsobili sami nejakým neopatrným zaobchádzaním so svojím telom. Čiže či je to nejaký škrabanec, alebo je to aj nejaká väčšia. Na tento produkt môžete si dať priamo do rany. Je neparfumovaný tento produkt, bez parabénov, to znamená bez takých nie veľmi dobrých konzervačných látok, a dokonca je schválené organizáciou Eden Society. Aby sme sa pozreli na vlastnosti a aktívne zložky, tak taká prvá najdôležitejšia vlastnosť je, že chráni, to znamená pomáha obmedzovať poškodzovanie extracelulárnej matrix, ktorá je spôsobená slnečným žiarením, voľnými radikálmi alebo celkovo vonkajším prostredím. Aktívne zložky, ktoré zabezpečujú túto vlastnosť Skinsera, je skvalén, 1,3,1,6 beta-glukány, tokoferoly a tokotrienoly a olivové polyfenoly. Práve tie beta-glukány 1,3,1,6 spôsobujú to, že keď si natriete to miesto, čiže či už je to tvár alebo teda nejaké to poškodené miesto na tele, tak práve tie beta-glukány okamžite vysielajú do mozgu takú informáciu, že treba, aby sa vlastne ten imunitný systém dostavil na to miesto
ktoré je natreté a aby okamžite vlastne zahájil regeneračné a nejaké také obnovovacie procesy. Mne sa tiež stalo práve predvčerom, že som sa tak dosť nepríjemne porezala tuto na prste, niekde v záhrade a v podstate dva dní, alebo skôr teda na noc som si to natierala a dnes už mám prst úplne zacelený, takže naozaj pôsobí to veľmi rýchlo. Druhá vlastnosť je, že renovuje, čiže podporuje fibroplasty. Sú to kožné bunky, ktoré vytvárajú napríklad nový kolagén, elastín alebo ďalšie dôležité štruktúry pokožky. Aktívne zložky, ktoré zabezpečujú toto, je peptid medi a opäť 1316 beta-glukány. No a Skin Serum zároveň obnovuje vďaka tomu, že pomáha zlepšovať hydratáciu, hladkosť, pružnosť a pevnosť pokožky. A to za pomoci látok ako je nechtík, ten upokojuje pokožku a kyselina hyaluronová, ktorá intenzívne pokožku hydratuje. Možno na také vysvetlenie, čo je to ten extracelulárny matrix, tak je to jemná sieť, ktorú tvoria najmä kolagén, elastín a kyselina hyaluronová a práve keď je v poriadku, tak dodáva pokožke pevnosť, pružnosť a schopnosť udržať hydratáciu. Keď to sérum používate dlhodobejšie, ešte možno som zabudla povedať, že používa sa, je to sérum, to znamená, nie je to krém, je potrebné si na to vždy aplikovať krém, buď ráno denný alebo večer nočný. A keď ho naozaj dlhodobejšie používate, tak pleť získava žiarivý vzhľad, a to napríklad aj vďaka prírodnému beta-karoténu, ktorý vlastne tento prirodzený žiarivý vzhľad podporuje. No a potom pre tých, ktorí majú radi naozaj také podrobnejšie zloženie, tak sú tu ďalšie látky, napríklad bambucké maslo a slnečnicový olej, ktoré hydratujú a zjemňujú pokožku, morská riad drus, táto zvlhčuje a pomáha chrániť pokožku, výťažok z ousa upokojuje podráždenú pokožku, betain podporuje rovnováhu vody v bunkách a sepiolid je minerálna hlina s ochrannými a čistiacimi vlastnosťami. Samozrejme, pre takúto komplexnú starostlivosť o pokožku je potrebné pridať balančný olej a Xtend, ktoré práve podporujú výživu pokožky zvnútra. Takže ešte raz, jeho hodnota je 118 eur, prémiová cena 59 eur, čiže myslím, že nie je to vhodné dávať si to do predplatného, ale je fajn kúpiť si napríklad jeden kus, alebo si to zobrať, keď máte nasporené peniaze v Zinokeši alebo Zedrivard. No a teraz je vlastne ešte aj možnosť mať tento produkt do 15. júla s predplatným za viac ako 70 eur zdarma. Čo sa týka kreditovej hodnoty, tak toto sérum